Rasťo, nachádzame sa v nádherných západných Tatrách v škôlkárskom stredisku Jochy, kde nás už čakajú dvaja odborníci, ktorí sa starajú o naše lesy. A my sa ideme oboznámiť s tým, ako sa z malého semiačka stane strom, ktorý vyrastie v lese. Naše dospelé porasty boli sadené niekedy 500 rokmi. Tie porasty boli väčšinou smrekové, keďže po vojnách ľudia potrebovali drevo predovšetkým na stavbu budov, na obrovský rozvoj. Teraz ľudia sa pozerajú na lesy trošku iným pohľadom, predovšetkým tým rekreačným. No a do toho všetkého prichádza klimatická zmena, a teda globálna klimatická zmena, čo znamená, že prichádzajú pomerne často sa opakujúce silné vetry, časté obdobia sucha. Treba znižiť emisie, to je jednoducho, to je najzákladnejšia vec. Od roku 2014 vlastne Lesy Slovenskej republiky spolupracujú s Lidlom. Kedy spolupracujeme na tomto projekte, sa už vysadilo 1,5 milióna sadeníc. Rasťo, podľa mňa lesníctvo je jednak veľmi krásny, ale hlavne dôležitý obor, lebo ako sám pán povedal, je to 50 na 50, my ten les potrebujeme, les potrebuje nás. Je to tak, a keď rozprávame v našom príbehu, že treba začať od seba, ja neviem, separovať odpad, správať sa zodpovedne, tak súčasťou zodpovedného správania je mentálne pochopenie toho, že aj les potrebuje starostlivosť. A to je hlavný odkaz na ceste do Košíc. Áno. Sme v Košiciach, v nádhernom meste, sme na Bernolákovej 16. Áno. A sme v družine. Áno. Každý tu máme svoj tím. Toto je tvoj tím, toto je môj tím. A opäť ideme súťažiť. Úlohou je, aby sme vytvorili guličky z papiera, do ktorých dáme semienko. 3, 2, 1, štart! Máme hotovo, prvá polovica je, druhý tím bol trošku lepší, ale ešte treba počkať na úspech, čo z toho vyrastie. Ale v prípade nášho hodnotenia vyhral Milan, ináč decká sú si 50-50, obidva tímy parádne. Zápal bol rovnaký, nasadenie. Áno, áno, ale hovorím, hovoríš, nie je dôležité, kto vyhral, dôležité je, že sme teda spravili niečo pre prírodu a ideme to nasadiť a dáte nám potom vedieť, čo z toho vyrastlo? Dobre. Nafotíte, máte mobil, decka? No, dobre, to mi odľahlo, že máte mobil, dobre. Poďme sadiť. Tak, prales vyrastie.